Pre mňa osobne ten byt je výnimočný v tom, že sa tu dá fungovať na viacerých rovinách. Že dá sa kompletne zavrieť, keď je potreba. Preto sú tu vlastne tie okná s roletkou, dvere sa zavrú, že zrazu to je priestor, kde je iba priečka. Ale vie aj úplne komunikovať, keď sa otvoria tie okná. A je tu viacero možností, ako tráviť ten čas. Byt EMA je vlastne rekonštrukcia trojizbového bytu pre mladý pár v širšom centre Bratislavy. Pôvodná dispozícia bytu bola v podstate stredová chodba s izbami do ulice a do dvora. Tá dispozícia sa nám zdala akoby prekonaná alebo neúplne vhodná. Ako zvykneme vo všetkých projektoch, búrame také tie zavreté izby, tam, kde sa proste ľudia zatvárajú. Snažíme sa ich dostať do stredu, nech komunikujú, nech tu žijú, bývajú. Je to veľmi pekne vidieť aj tu, že vlastne každá miestnosť má svoje ako keby okno alebo druhotné presvetlenie. Čiže vedia komunikovať, ale vedia sa aj zatvoriť, keď vlastne potrebujú to intimno. Takáto klasická izbovitosť je tu potlačená tým, že byt je pre nás jedno intimné miesto rodiny alebo blízkych a tým pádom tu ani nebola taká potreba ich veľmi zatvárať. Čiže práve naopak, jednotlivé také tie funkčné celky sa prelievajú alebo potláčajú. Ema, vlastne majiteľka bytu, má rada prítmie, čo bolo pre nás dosť výzva. Tak sme riešili celý ten byt v takom tom tóne, aj teplom, príjemnom, aj materiál je hapticky veľmi fajn na pocit, na dotyk, na telo. Boli to hodiny až dni strávené konzultáciami, alternatívami, skúšaním, čo sa s tým materiálom vôbec dá spraviť a čo nie. A vlastne oceňujem trpezlivosť všetkých majstrov, čo tu boli, od stolárov cez pomaly majstra, ktorý nám obkladal tých vyše 2500 kachličiek jednu po druhej. Čiže naozaj je tu kus roboty odrobenej, čo si veľmi vážim, že sme sa takto stretli a že to takto vyšlo. Prošli jsme domem, který je obyčejný z 50. let. Otevřete dveře a ten byt je plný překvapení. A jsou tady průhledy, tam, kde by měly být dveře, jsou skla. Tam, kde by měly být stěny, tak jsou také průhledy a všechno to vytváří pro mě moment překvapení. A to je napínavé a osvěžující. Zároveň je tady práce s materiálem, kterou jinde jsem neviděl. Dneska překližka je materiál, který se často používá, tady je ale rafinovaně použitý, takže pro mě všechno bylo zajímavé a byl jsem tady moc rád. Myslím si, že se tady majitelům bude žít dobře.